Zdravím vás, priatelia. Volám sa Krtko Rudko a dnes vás vezmem späť do čias, keď sa Rím otriasal v základoch, do sveta, kde jeden muž dokázal ovládnuť armády, národy, aj samotný osud. Toto je príbeh o ambícii, zrade a večnej túžbe pomoci. Toto je príbeh Gajusa Julia Caesara. Dúfam, že si užijete video, tak poďme na to. Narodil sa v Ríme v roku 100 pred Kristom do starej, no schudobnenej patricíjskej rodiny. Volal sa Gaius Julius Caesar. V čase, keď sa stará republika rozpadala pod ťarchou vlastných rozporov, sa v ňom začal rodiť muž, ktorý zmení dejiny sveta. Už ako mladík pochopil, že v Ríme nezáleží na cti ani na urodzenosti. Moc patrí tým, ktorí sa jej odvážia dotknúť. Cezar bol odhodlaný, ctižiadostivý a neúprosný. Veril, že jeho osud je väčší než život obyčajného človeka. Začínal ako kňaz, no jeho cesta viedla do vojny. Počas výprav v Ázii, na Kréte či v Hispánii sa vyznamenal odvahou aj chladnou inteligenciou. Učil sa, ako ovládať mužov, ako im vštepiť strach i oddanosť a ako z vojny urobiť nástroj moci. No jeho pravá legenda sa zrodila v Gálii. 7 rokov vojny, 7 rokov nepretržitého boja v daždi, blate a krvi. Cézar so svojimi légiami porazil nespočetné kmene, rozdrvil každého nepriateľa, ktorý sa mu postavil do cesty. Milióny mŕtvych. A jeden muž, ktorý z otrokov a roľníkov vytvoril armádu vernejších než rodina. Keď sa vrátil do Ríma, jeho meno sa vyslovovalo so strachom aj s obdivom. Senát sa ho bál, jeho moc bola priveľká, jeho sláva priveľmi žiarila. Rozkázali mu rozpustiť svoje légie a vrátiť sa ako obyčajný občan. No Cezar vedel, že keby to urobil, všetko by stratil. Stál na brehu rieky Rubikon, hranice medzi Galiou a Itáliou, a v tichu vyriekol slová, ktoré zmenili svet. Kocky sú hodené. Potom prekročil rieku a rozpútal vojnu. Občianska vojna trvala roky. Brat proti bratovi, Riman proti Rimanovi. Cézar sa neľutoval. Po víťazstvách v Itálii, Španielsku, Grécku a Egypte sa stal neobmedzeným pánom ríše. Porazil Pompeja, svojho kedysi najbližšieho spojenca, a získal moc, akú pred ním nemal nik. No nebol to len dobyvateľ, bol aj reformátor. Chcel Rím premeniť, napraviť nespravodlivosť, zjednotiť rozvrátenú republiku. Zaviedol nové zákony, odpustil dlhy, rozšíril občianstvo, usporiadal kalendár, ktorý používame dodnes. Zmenil štát, zmenil svet, no pri tom všetkom sa menil aj on. Čím viac moci mal, tým menej mu stačilo. V očiach Rímanov sa stával polobohom. Ľud ho miloval, vojsko ho uctievalo. No senát začal šepkať. Niektorí ho nazývali tyranom, iní diktátorom, ktorý túži po korune. Cezar odmietal, no jeho skutky hovorili inak. V marci roku 44 pred Kristom, len pár dní pred smrťou, prijal titul diktátor perpetuus, doživotný diktátor. A to bola hranica, ktorú mu už Rím neodpustil. Spiknutie sa rodilo potichu. Medzi jeho priateľmi, medzi tými, ktorí s ním sedávali za stolom. Brutus, Cassius, Decimus. Mená, ktoré si Cezar nikdy nevedel spojiť so zradou. Veril im, možno viac než sám sebe. A práve preto zomrel. Ráno 15. marca roku 44 pred Kristom vstúpil do Senátu. Mal na sebe bielu tógu, symbol čistoty a moci. Keď vkročil do siene, zbadal známe tváre. Vzduch bol ťažký, ticho husté. Pristúpil k nemu jeden zo spiklencov s prosbou o milosť pre brata. Cezar ju odmietol. V tej chvíli sa dvere uzavreli. Zaznel prvý výkrik a potom prišla prvá rana. Dýky dopadali jedna za druhou. Muž, ktorý porazil Gáliu, Egypt aj Pompeja, ktorý zlomil krk republike, nemohol uniknúť svojim vlastným priateľom. A keď zbadal Brutusa, svojho najbližšieho, svojho syna v duchu, v ruke s dýkou, jeho pohľad sa zmenil. Aj ty, syn môj, boli vraj jeho posledné slová. A potom padol na mramorový schod pod nohami tých, ktorých chcel povýšiť. Jeho krv sa rozliala po podlahe senátu. Smrť Cezara otriasla svetom. Jeho nepriatelia verili, že obnovili republiku. No namiesto slobody zasadili semeno cisárstva. V nasledujúcich rokoch sa Rím premenil. Zrodil sa nový poriadok, nové meno, nový vládca, Augustus. A s ním začalo obdobie impéria.
Cézar zomrel, no jeho tieň nikdy nezmizol. Jeho meno sa stalo titulom Cézar, Kaiser, cár. Symbol moci, ktorá presahuje smrť. Gaius Julius Cézar, muž, ktorý sa postavil osudu, aby vytvoril večnosť. Muž, ktorý chcel ovládnuť svet, no nakoniec neovládol sám seba. V jeho príbehu niet víťaza ani porazeného. Len večné varovanie, že ten, kto túži po absolútnej moci, nakoniec padne pod ťarchou vlastného mena. Tak skončil muž, ktorý sa postavil osudu. Julius Cézar, dobyvateľ svetov, ktorý padol pod ranami tých, čo kedysi prisahali vernosť. Jeho smrť zmenila dejiny a jeho meno sa stalo nesmrteľné. Z popola republiky povstal nový svet, nový Rím a zrodila sa ríša, ktorá bude vládnuť stáročia. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like a prihlásiť sa na odber, aby ti neušli ďalšie príbehy z temných dejín ľudstva. Volám sa Krtko Rudko a my sa opäť stretneme pri ďalšom videu, kde sa ponoríme hlbšie do minulosti tam, kde moc, osud a smrť kráčajú bok po boku.